Zatiaľ to vyzerá, že to bude len beta. A ďalšie 2 týždne prešli, máme tu ďalšie 2 plné koše fliaš. Rok je ešte ďaleko, tak uvidíme, či nazbierame aspoň na tú babetu. Pokiaľ ma chcete podporiť nejakou vašou flaštičkou alebo plechovečkou, ozvite sa mi dole komentárov. Mimoriadne by to povzbudilo túto challenge. A ideme si to odozdať a prirátať našu sumu v tej našej sume. Takže dnešnú sumu môžete vidieť tu a našu celkovú sumu môžete vidieť tu. Blížime sa pomaly k nejakému tomu aučičku, nejakej tej motorečke. Verím, že už na budúce to bude ešte lepšie a vidíme sa pri ďalšom dozdávaní fľaši. Pripomínam, ak chcete prispieť nejakou svojou fľaškou, ozvite sa dole v komentároch. Majte sa!